Ja rád používam formuláciu dreimal koncentriert, takže budem odpovedať koncentrovane. Či môžu sankcie Rusko položiť? Poviem otvorene, že Rusko je jedna z mála krajín, kde to obyvateľstvo je ochotné v mene Ruska utiahnuť do pasok a vydržať všetko, čo sa na nich valí. A v tomto ohľade poviem takto. Rusko tie sankcie rozhodne prežije, ale či ich prežije Európska únia, to teda rozhodne neviem. Ale nejde o sankcie, ide o to, že v podstate hlavný blok sa vytvára na východe. To znamená vytvorenie banky pre rozvoj v krajinách BRIC. Dneska štartovali so 100 miliardami a do roka majú mať $1 bilión investičného kapitálu. Skutočnosť, že majú dostatočné devizové rezervy a že sú skutočne schopní odolať mnohým tlakom, mi dáva odpoveď na to, že skôr to Rusko vyjde posilnené podstatne z tejto krízy a naopak Európska únia je dosť oslabená. To je môj prvý názor. Či máme suverénne vlády? No tak máme suverénne vlády, ale asi viete, že platia tzv. Komunitárne normy Európskej únie, ktoré sú nadradené národným zákonom. A jedna klasická ukážka, viete, že zelení presadili pôvodne 20-20-20, a náhodou, čiste náhodou, schválila Európska únia 40-27-27, čiže ak som vám hovoril o Amerike, kde idú ceny energií dole, u nás pôjdu presne naopak. Ale to je v rámci podpory konkurencieschopnosti a je to čistá náhoda. Tá základná mzda, poviem otvorene, aj na Slovensku sa vedú veľmi intenzívne diskusie o základnej mzde. Oficiálne sa základná mzda týka asi 80 000 pracujúcich. Teoreticky vzaté žiadny význam. Ale má to dôvod v dvoch rovinách. Prvá, od základnej a priemernej mzdy sa odvíjajú mnohé veci ako sociálne dávky, podpora v nezamestnanosti a podobne. A druhá, skutočný počet ľudí, ktorí berú minimálnu mzdu, je asi 200 000, len oni ostatné peniaze dostávajú cash. Vyhovuje im to, lebo sú chudobní, musia mať peniaze. Ale čo to spraví s dôchodkom v budúcnosti, nad tým sa nikto nezamýšľa. A to je kľúčová otázka. Otázka, či sa Spojené štáty položia, poviem takto. Počuli ste tu informáciu o tom, že Spojené štáty dlhujú svojim veriteľom $18 biliónov. Ja to nerád korigujem, ale musím povedať pravdu. 18 biliónov je dlh federálnej vlády. Dlh obyvateľstva jednotlivých štátov, podnikov a bank dohromady predstavuje sumu $79 biliónov. To nikdy nikto nemôže reálne splatiť. Sú len dve cesty. Inflačné zlikvidovanie dlhu alebo vojenské riešenie. V tomto ohľade aj vojenské výdavky sú obrovské a tiež to neprispieva k ničomu. No a teraz máte ďalšiu ešte poslednú krásnu oblasť výdavkov a ziskov. Na ebolu zatiaľ vynaložili 3 miliardy. Výskum bude stáť 30 miliard. Vyvinutie a výroba vakcín ďalšie desiatky miliard. Trikrát hádajte, kde sídlia spoločnosti, ktoré to budú vyrábať a vyvíjať. Ako sa dívam na politiku Českej národnej banky? No, je úplne samostatná, čiste náhodou robí kroky, ktoré nemajú zmysel, ale ináč je to úplne v poriadku. A ako riešiť odtrhnutú väzbu medzi množstvom peňazí a ekonomikou? Nezdá sa vám divné, že americký dolár, ktorý v posledných rokoch dostal novú injekciu obeživa, kde Fed vytlačil zhruba 160-násobok obeživa úplne nekrytých a napriek tomu dolár posilňuje? Asi je to náhoda. Euro, ktoré v tejto situácii, v ktorej je, tak bude pravdepodobne naďalej oslabovať. Ale čo je rozhodujúca otázka? Všetky tie bilióny majetku, ktoré vznikajú len špekulatívnymi operáciami na trhoch a pákovým efektom, to je reálna ekonomika? No a práve preto sa dnes uvažuje aj v krajinách BRIC o znovu zavedení zlatého štandardu. Keby sa zaviedol zlatý štandard, tak poviem scenár, ktorý môže byť čiste náhodou a prosím vás, keby sa náhodou udial, tak ja som za ním nestál. Keby sme chceli zlaté krytie eura, potrebujete na to približne 13 400 tón zlata, fyzického. V súčasnosti je v Európe asi 4 800 tón zlata.
Mohli by sme získať ešte ďalších 1800 tón zlata, ktoré sú uložené vo Fort Knox v Spojených štátoch. Keďže nemáme dosť zlata a ostatní vlastníci nám to nedajú, sú dve možnosti. Buď zvýšim cenu zlata, alebo zmenším objem obeživa v Európskej únii. V súčasnosti je obeživa asi 9,5 bilióna. Aby sa to dalo vykryť zlatom, muselo by to klesnúť o 4 bilióny. Viete si predstaviť, že by ste zabranili panike obyvateľov jediným spôsobom. Tým, ktorý použila argentínska vláda v prípade krízy. Každý má právo si mesačne vybrať povedzme 320 €. Tým je to vybavené. Bez hľadu na výšku vašich vkladov. Ale ak by sa to náhodou stalo, prosím vás, naozaj kolegovia, miesto prísľašne vyhlasujem, že som tu ani nebol a ani som s tým nemal nič spoločné. Chcem povedať otvorene jednu vec. Najväčší problém dneška je virtualizácia bohatstva. Finančný sektor sa úplne odtrhol od akejkoľvek reálnej ekonomiky. To, čo prevádzajú, by ste mohli nazvať ondulovanie horúceho vzduchu. Len problém je v tom, že ten horúci vzduch my dýchame a zoberú nám všetky ostatné veci. A pokiaľ by vám niekto hrozil, že starnutie populácie je desivou hrozbou a že máme zásadný nepomer medzi dôchodcami a pracujúcimi, tak na to odpoviem takto. Máme technológie, ktoré zvyšujú produktivitu? Máme. Rastie produktivita? Rastie. Mali by aspoň šťastie rásť aj mzdy? Mali. Tie mzdy stagnujú. Ale keby mzdy aspoň šťastie rástli, tak není dôležitá výška odvodov, ale ani počet platiteľov, ale objem vyplatených miest. A keď z tých miest zaplatíte odvody v dnešnej výške, tak máte dosť pre dnešných aj budúcich dôchodcov. Tí rozumní to vedia, tí blbí to nevedia a vy ostatní ste dostali informáciu. Ďakujem za pozornosť.